What's up, boys and girls, a vítajte pri dnešnom videjku a mám pre vás pripravené niečo veľmi špeciálne. A čo je to niečo špeciálne, si pravdepodobne hovoríš? Ukázať ti kohokoľvek locker by bolo nezaujímavé. Alebo možno menej zaujímavé. Čo keď ti poviem, že práve teraz sme na účte najrýchlejšieho českého editora. Prsty ako formuly, neskutočné edity a neskutočné videá. Jeho meno máš momentálne tu hore, keďže logicky som na jeho účte. A určite si musíš pozrieť aj jeho videjka, pretože je to strašný frajer. A ja som strašne zvedavý, čo všetko má za skiny. Lebo ako keď mám byť k nemu úprimný, vo videách väčšinou vidíme 3-4 skiny a podľa mňa má schované poriadne bomby vo svojom lokeri. Takže som zvedavý, čo pre nás má. Sám mi vravel, že má to ako vyšmudlené, takže spolu sa na to pôjdeme pozrieť. Takže vidím už rovno, čo je vo favorite. Máme tu Mogul Masterku, korejskú. Si pamätám, že mi vravel, že sa chystal kúpiť, lenže zrovna na ňu nemal šťastný deň. Poďme sa pozrieť, ako vyzerajú jeho bežné presety. To sú presety, ktoré bežne používa. Hej, Brooks, Aero, Mongrel, Mitro, Savage, Klix, OG, Mega Sex. OK. Movingy, Rift, Fizica. Buildfighty a Brumba. Takže musím uznať, že neskutočne dobré presety, obzvlášť toto je kvalitný, takže ja by som povedal, že pekné. Vidieť, že sa hrá s kombami, hej, väčšinou ich teda konajaz asi, čo ich rozlišuje, tak sú väčšinou tie pikexy. Viem, že Brumba je strašný puntičkár na pikexy, obzvlášť ako, že on má fakt ako zaujímavý výber pikexov, takže to môže byť. Poďme si teraz pozrieť, aké všetky skiny tu vlastne má. No, vidím, že tu máme nejakú tú zbieročku, takže prvé, čo vás asi bude zaujímať, je, prečo mám webku tak vysoko. Je trošku nižšie, aby sme tie skiny videli detailnejšie, čiže takto by to malo byť lepšie. No a poďme sa na to pozrieť. OK, máme tu Deadpoolíka, výborný skin, hej, Season 2, bol ten Secret skin, dosť pekný. Robil edit styly? Plne na to prdel. Poďme ďalej. Mandalorian. Full odomknutý, OK, toto je fanúšik, to je vidieť. Máme tu Aima, či Season 6, výborne, Blackhearta, fully odomknutého. To je vidieť, vieš, ono veľa ľudí, napríklad Chrissy, majú staré skiny, ale nemajú ich plne odomknuté, pretože ich tá season v tú dobu tak nebavila a čím viac ich to začalo baviť, tak tým viac mali aj odomknuté skiny, vieš. Lenže tu je vidieť, že Brumbala Chrissy ten Fortnite mega bavil, lebo ináč by proste nerobil tie skiny dokonca, vieš, takže toto zase cením. Kalamitka. Tiež zase plne odomknutá. Ako ti hovorím, väčšinu ľudí tie staré seasony neskutočne bavili. Carbide, ukáž, tiež plne odomknutý. Vôbec sa nečudujem, pretože proste to je tak. Catalyst, OK. Dire je neskutočne pekný skin. Máme ho odomknutého. Ani sa nedivím. Drifta bude mať určite tiež. Áno, OK. Máme tu Red Knightku a dokonca vo favorite. Linksku máme. Vím, že chánca... Omega! A skoro! Je vidieť, že bol väčší level. Nebol síce level 80, ale bol season 4 hráč. Lebo to je vidieť. Lebo Omegu by nemal len tak, že dosiahol 100 tier v season 4. Čo je už to je ako, že klobúk dole. Takže je vidieť, že to bol aktívny hráč. Len minimálne ten 80 level sa mu robiť nechcel. Čož to sa nechcel robiť nikomu. Takže to sa nedivím. Ragnara, ale tam už to svoju chybu opravil. Pretože je vidieť, že Ragnara už robil. Takže to tu minimálne máme. Ice Kinga. Toto tu je skin Prisoner. A kto nevie, tak málo kto má na ňom všetky štýly, pretože si musel chodiť po mape, googliť si, kde sú jeho masky a odomýkať si to, kľúče a tieto veci. A musím uznať, že ho má, skoro myslím, plne odomknutého, nie som si istý, či 4 alebo 5 stage bolo. Keď tak mi napíšte dole do komentárov, či toto je plne odomknutý alebo nie. Je takto, OK, tu máme Vizitora, no Vizitor myslím, že 4 ani nemal. OK, Ultimate, ukáž, no hej, tu bolo vidieť, že tá season, tie novšie season ho nebavili toľko ako tie staré season predsa len patria k jedný z najlepších. Banán, keď budem mať zlatého banána, tak fakt nebudem veriť už ničomu. OK, zlatého banána nemáme, to ako, zlatého banána mali len ľudia, ktorí nemali radi svoj život. To je fakt, tam cez 300 level si musel byť, teraz neviem, či 360 alebo koľko, to fakt ako, to by si nevidel svetlo sveta, kebyže dorobíš plný level. Brutus, skoro zlatý, OK, máme tu takú polozlatú plešku, OK, aspoň tú plešku, čiže to sa cení, výborne. Bunker Jonesy, OK. Myslím, že toto bol ten, na neho jeden z bonusových stylov, čiže to sa mu chcelo robiť, to za to uznávam. Vidíme, že tohto má vo favorite, OK. Zatiaľ rozhodne by som ocenil, že všetky skiny sú pekné, obzvlášť ešte Rogue Agent zo Season 3, wow. Takže vidíme, že cca okolo Season 3 by som povedal, že asi začal hrať, aspoň takto zatiaľ vyzerá, že Season 3 tá bola jeho.
Čudujem sa, že Iris nemá vo favorite, pretože viem, že Iris väčšinou používajú editory, vieš, a ľudia do montáži a podobne, že to je strašne používané skin na montáže. Čudujem, že ju nemá vo favorite. Recon expertka, vo favorite musí byť. Kto nevie, tak toto bol. Podľa mňa toto patrí určite k Brumbalovým najhranejším skinom. Minimálne teda k najhranejším skinom. Pretože povedzme si, ja sa nedvím, že proste vieš, že ju má vo favorite, keďže to dosť často hrával. A toto samozrejme sú, je teda väčšina favorite skinov. To sú tie na spode. No, teraz, keď už sme videli všetky skiny, poďme si pozrieť, aké skiny z toho hráva najčastejšie. Najčastejšie z toho hráva tieto skiny. Red Knightka. Čož ako samozrejme určite pekný skin. Chaos Agent musí byť, Cloaked Shadow, samozrejme, OK. Väčšinou z toho sú všetko také tenučké skiny. Heyman, čo som nečakal, že ho tu vidím, že Heyman asi väčšinou by nebol u veľa ľudí favorite. Leiska, veľmi pekný skin. Lil Whip, OK, no, Brumbal je starý troller. Lucky Rider, cením Brumbala, že používa Lucky Ridera. Strašne veľa ľudí používa od Lucky Ridera len Backblink, to je ten trojlistok, ale málo kto hráva ten skin, že za to ho cením. Merry Marauder, ak už vieme, tak ho hráva, pretože ho má aj v presetoch. Mogul Masterka. Dovolím si povedať, že toto bude jeho favorite skin od doby, čo ju má. Viem, že od tej doby, čo ju má, si ju snáď nedal dole, čiže to ako určite musí byť. Starflare, OK. Dobre. No, máme tu poriadnu zbierku, obzvlášť tá Sparkplug, to už taký štandard. Obzvlášť tá nová Sparkplug, menom Ink, tak tá je strašne pekná. To ako, to musí byť vo favorite. To keby tu nebolo, hádal by som sa. Určite Bullseye, tiež neskutočne pekný skin musí byť. Ja si dovolím povedať, že strašne pekné. Backblinky myslím, že nemá význam hodnotiť, čiže tie len tak preletím, pretože povedzme si pravdu, na backblinkoch nemáš čo hodnotiť. Máš väčšinou zo skinov, iba jediné na čo sa pozrieme je 8-ball, ale to je medzi skinami, pretože ma zaujíma pokade došiel medzi 8-ballom a či ho má vymaxovaného, alebo pokade ho má. Takže 8-balla došiel po... tak do polky. Lebo to som bol zvedavý, že koľko bol level. Tu si jeho vlastne pickaxy, tie vám prejdem na rýchlo a ukážeme si hlavne favorite. Pretože je pravda, že je ich tu veľa a tie, ktoré ho zaujímajú najviac, bude mať vo favorite. Čiže medzi Brumbalové najobľúbenejšie pickaxy, pripomínam, že on je puntička na pickaxy, patria Harley Hitter, Leviathan Axe, sám som ju zvolil najlepším pickaxom Season 5. A doteraz si za tým stojím, fakt krásny pickax, čiže tá musí byť. Singpong Plumber, viem, že tá bola v shope, ale ja osobný som ju asi nekúpil. Takže to, máme tu Skullsight, čo je keď sa vrátila, alebo Skullcycle, keď sa vrátil Skulltrooper, tak to bol vlastne k nemu. Veľa ľudí nevie, že pôvodná Reapera je vlastne k... že pôvodná Reapera je vlastne ku Skulltrooperke a tento Skullsight je ku Skulltrooperovi. Ale to už málo kto vie. Takže toľko, k Red Knightke máme pickaxe, musí byť Student Axe, a.k.a. najtiežší pickaxe in-game a Starvinda, kto nevie, tak by mal byť jeden z najhranejších Brumbalových pickaxov. Aspoň on sám mi ju kopukrát doporučoval, že táto a tá Axe, že to by mali byť také tie najtiežšie. Myslím, že Starvinda a tá Axe, že sú také najhranejšie. No, tu sú glideríky. Tie rovnako ako pickaxy vám narýchlo ukážem a potom vám ukážem vlastne favorite, že toto sú vlastne glidery, pre tých z vás, čo chcete, si to môžete postupovať, aby ste si ich pozreli. A toto sú vlastne jeho favorite, čož vidím tu len dážniky a nedivím sa, pretože podľa mňa dážniky sú fakt ako najlepšie. Máme tu Brelu, máme tu Mighty Marvel Brelu, OK. Beachbe Umbrella, čiže prakticky všetky umbrely. Čudujem sa, že nemá tu čisto čiernu, čo bola od Johna Wicka, lebo tá je podľa mňa osobne najlepšia. Jo, majú tu vlastne, len ju nemá vo favorite. Čo sa čudujem, pretože podľa mňa One Shot je asi jedna z najlepších. Ono takto vlastne krásne môžeme zistiť, či hral Season 2. Season 3 tiež myslím, že nemá. Season 3 myslím, že tiež nemá. Podľa mňa Season 3 mohol hrať, ale nedal win. A vidno, že Season 4 už má. Ja si osobne myslím, že Season 3 hral, ale že v tej dobe asi nedal win. Že možno preto nemá akurát. Som si akurát zatlieskal. Tu sú traily. Medzi jeho favorite traily patria Bets, čož mimochodom dosť pekný trail. Cashflow, čo sú lietajúce peniaze, Lightning, Retro Sci-Fi, Spectral Essence a Virtuant Flames. Toto patrí medzi moje najobľúbenejšie Virtuant Flames. Toto sú Brumbalové najobľúbenejšie emoty. Je to strašne veľa, čiže takto ti to prejdem, pretože klikať na každý jeden by bolo strašne náročné, čiže takto ti to prejdem na rýchlo. Ale medzi jeho presety patria Mangra Boogie, Glitter, Kneeslapper, Have a Seat, Kiss a Slow Clap. Starý toxičák. V repine má žiadne vybrané, čo som priznám sa u nikoho nevidel. Ale toto sú jeho favorite repy.
No, OK. Je vidieť, že asi wrapy moc nepoužíva, pretože nemá to tu nejak rozdelené a ani ich moc nemá. Čiže wrapy asi moc si nepotrpí na wrapy, by som povedal, podľa môjho skromného názoru. Nevidím tu ani moc fialových wrapov, iba tie, ktoré boli zadarmo. Čiže podľa mňa asi Brumal nebude zrovna človek cez wrapy. Ale asi jeden z najkrajších wrapov, ktorý má, tak určite bude páčiť, samým mne páči Gemstone alebo Falling Snow, pretože vlastne zachová pôvodný výzor zbrane a prida tam aj snehové vločky, čiže aspoň môj by to bol najobľúbenejší z jeho lokeru. Poďme sa, či má nejaké špeciálne bannery, ale ťažko povedať, zatiaľ aspoň nevidím nič. Má Travisa Scotta, myslím, že zrovna ten aj používa. Má Thresh. OK, a nevidím tu a autobus. Čiže season 1 hráč to asi nebude, ale to nevadí. Povedal by som, že taký season 3-4 určite. Takže toľko k tomu. Music asi nepoužíva. Má ich ale strašne veľa, takže to bude nejaký ten DJ. Ale podľa mňa osobne hudby nepoužíva. A loadingy, predpokladám, má nejaké favorite loadingy, čo som nečakal. A to je at least I'm free, alebo at last. To je Drifta, Fate, Jailbirds, Llama Spotted, čiže season 4, season 5 Omena, Red Knightku, Supply Drop, čo mi strašne pripomína starý Fortnite. A The Visitor. Čiže toto sú jeho také tie najobľúbenejšie, čo používa loadingy. No a to je samozrejme všetko. Je tu toho plno a bol som rád, že som to s vami mohol pozrieť. Snáď vás to toľko bavilo ako mňa. Určite si pozrite Brumbalov kanál, pretože som strašne rád, že mi umožnil si vlastne pozrieť jeho locker a že mi umožnil sa na to pozrieť. Čiže bol by som strašne rád, keby si mu hodili odber. Je to fakt frajer a má veľmi zaujímavý content, čiže kto nevidel, určite k nemu dobehnite. No a ďakujem, že toto videjko dopozeral až do konca. Pokiaľ zanecháš like a odber, budem neskutočne rád a dúfam, že sa uvidíme pri podobne super videjku. Zatiaľ ti želám krásny zvyšok dňa. Ahoj.